Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thundery a dnes sa pozrieme na veľmi zaujímavý námorný VTOL jet z updateu Sky Guardians, a to práve na sovietského Yaka 141. Nemusí sa to na prvý pohľad zdať ako nutne top tier stroj, ale nájdeme ho na BR-ku 12.0 v linii Yakov level. Ako som už naznačil, tak jedná sa o lietadlo schopné vznášať sa, čo je fajn, ak potrebujete pristať niekde na lietadlovú loď, ale máme tu rovnako ako aj u Mika-29 HMD, čo znamená, že môžeme lokovať tam, kam sa pozerám, vďaka čomu s tým jetom dokážem potom robiť celkom crazy veci v tom VTOL móde. No a my sa nachádzame na mape Sinai, kde som si zobral tento nádherný custom afgánsky semihistorický skin, na ktorého odkaz na stiahnutie nájdete ako vždycky pod videom, čo je celkom blízko, tako tá púšť, ako je to dosť podobné tej, ktorú nájdeme na mape Afganistán. Takže je to celkom ako veruhodné. Má takúto kamufláž, zatiaľ čo som si všimol, tak tam nepridali ešte žiadnu kamufláž pre tohto Yaka, ako v hre samotnej. Ten ťah, čo má tento Yak 141, je neskutočný. Hneď prvou bitku som bol prekvapený, ako rýchlo to akceleruje a prekvapilo, dobre to aj točí. Aj keď to pritom stráca rýchlosť, ale nie je tu taký problém, pretože s týmto motorom prekonáte všetky ostatné jety v naberaní energie naspäť. Je to predsa ťažká námorná stíhačka, ktorá ešte so sebou nesie trysky na hover, takže tá hmotnosť tam je, a čo sa takisto aj odráža na množstve paliva, je, že tu máme len maximum 34 minút bez možnosti ťahať ďalšie prídavné nádrže. A niečo ma tu lokuje zo zadu a má tam nejakú bodečku, niečo ma tam prenasleduje. No ja som sa vybral, že pôjdem akurát flanknúť nepriateľov a nie, že ja budem niekým flanknutý, ale tak dobre, poďme sa. Ešte som si to všimol, ešte že ma lokoval, pretože to by som potom nevedel. Tak mal by tu na niekde výjsť za horizontom. Á, dobre, tu ho máme, MiG-29. Poď, nelokuj hovadiny. Dobre, vypálil, dáme tam nejaké svetlice, uhú. To trošičku bolelo, ale ešte držíme. Odnesla si to asi jedna klapka a zbytok je celkom v pohode. A nedarí sa mi ho loknúť, tak ja mu tam ešte chcem poslať ER-ko. Poď, vypálil, dáme tam nejaké flary. A týpek dostal. Tak nádherne z VTOL režimu som ho vytočil. Som točil jak helikoptéra normálne už. To je taká veľká výhoda práve toho, že dokážete robiť takéto crazy manévre a vytočiť doslova akýkoľvek jet. A najvyššie tá akcelerácia je úplne libovka. Ako ste si všimli, tak máme tu len 4 pilóny, na ktoré ale môžeme namontovať strely vzduch-duch s infračerveným navádzaním R60M krátkeho dosahu alebo R27T stredného dosahu, ktoré okrem vzdialenosti aj lepšie zvládajú filtrovanie svetlíc, a teda odporúčam sa čo najskôr k ním dostať a kľudne nimi vybaviť všetky pilóny, pretože druhý druh tu máme strely s radarovým navádzaním typu FOX 1, R27ER a R, kde to E naznačuje Extended Range, a to papierovo až na 50 km. Asi nikdy na tých 50 km ich páliť nebudete, ale je dobré mať nad nepriateľmi navrh v dostrele, pretože vám to umožňuje potom vypáliť na hedone skôr a tým si tak poistíte, že vaša strela ho sejme skôr, ako k vám dorazí tá jeho. Pri týchto radarových strelách treba udržiavať stály lok, čím sa prezradíte, a tým, že stále smerujete k nepriateľovi, ohrozujete aj sami seba. Takže niekedy stojí za uváženie použiť aj tie tečka, ale tak ten MiG, čo som ho tam stretol, tak ten po mne prvýkrát vypálil, tuším, infračervenú a potom zase infračervenú, pretože tam nebol lok. Takže tu mám možno tak savelo, ono ešte v tom, že ste v hover móde, tak vaša tepelná stopa je značne menšia. Už len to, že tam nemáte prístup k afterburneru, to značne zmenšuje. Takisto stopu zmenšuje aj ten chvost celkovo, že ten motor je tam tak úplne vsunutý a tak toho tam chráni, že vaša tepelná stopa je tým pádom nižšia. A mali by sme tu mať MiG-23, ktorá letí na letisko, predpokladám, že už má buď málo paliva, alebo
už nemá výzbroj, tak sa ide prezbrojiť a ja by som si ešte chcel stihnúť odchytiť, mám ešte 12 minút paliva, tak afterburnujem a dúfam, že budem mať na to range, aby som tam poslal T-čko. Ono aj, bolo by vhodnejšie tam poslať ER-ko, ale zase musel by som celú dobu mať lock, čo bude problém, keď bude spomalovať hlavne a majú tam aj letisko, takže nemyslím si, že by som bol schopný ísť až tak nablízko, že by som už potom asi chcípnul, pretože to letisko tam má dosť dobrú ochranu. A tak na 10 kilákov by som mohol dostať lok, ako on bude vypínať motor, takže alebo sťahovať na minimum, tak tá teplná stopa nie je úplne najväčšia. Tak na 8 by som to mohol vypáliť, predsa len bude spomalovať. Tak je tam Fox 2 a ja sa odkláňam preč. Mám pocit, že môj radar ešte niečo zachytil na ich letisku. Ale neviem, či to náhodou... Mohlo by tam niečo byť ešte. Á, dal flary, tak si to všimol. Asi to bolo kvôli tomu radarovému loku, ktorý som ale síce potom vypol. Ale týpek asi tušil, že po ňom idem. Mám pocit, že je to trošičku bugnuté, to HMD, že má dosť problémy takto lokovať a už nám tam ide NMAG F4 Ječko United Kingdom a Fox jednička netrafila, dobre, tak tu dáme rýchle kanóny, kritický zásah, dostal práve krídlo. Inak tieto nové jety dostali aj funkciu ako keby balistického počítača pre tieto kanóny, pre letecké ciele, takže vidíte, že môj kurzor pre kanóny sa všelijako hýbe a čo mi stačí urobiť je nasmerovať ten kurzor presne na jeho lietadlo a trafím ho. Takže trošičku ešte viacej doprava, no, to totožné, čo mám v hade. Tam zopár. Týpek sa pohnul, tak mu tam pošlem ešte. A týpek sa snaží, tak mu tam dám do motoru, a týpek. Týpek to dostal v plameňoch a končí. Dobre, aby som neskončil ja, tak mám 5 minút paliva, takže budem musieť byť trošičku teraz šetrný a snáď to zvládnem doletieť na základňu, inak majú ešte nové tornádo, to britské F3, mám tuším, že sa volá. A to zase dostalo nové tieto Skyflashe, ktoré sú ako dosť lit. Týpek ma už lokuje, ale nemal by nám vôbec dobehnúť a ja už nemám žiadne strely plus 60 nábojov a 4 minútky paliva fakt nie je vhodné na to, aby som sa ešte púšťal do nejakého dogfightu. Inak ešte taká zaujímavosť o ER-kách, ktoré som používal pri tom dogfighte s 29-kou, tak majú zaujímavú feature, totiž majú data link, čo znamená, že keď napríklad tesne pred koncom stratíte lok, tak tá strela bude ešte chvíľku pokračovať podľa posledných parametrov, čiže ak ten cieľ šiel zprava doľava, tak tá strela pôjde za predpokladu, že ten cieľ stále ešte ide s tým smerom, tak bude ho nasledovať. To platí aj keď stratíte lok niekde v strede a po krátkej dobe ho zasa nadviažete, strela tak vykoná korekcie na nový kurz. Čiže celkom fajn, ak teda stratíte lok a potom zase, alebo stratíte lok a už, ja neviem, umriete, tak tá strela je dosť ako stále deadly, pretože ak ten cieľ nezmenil kurz úplne inak, tak stále ho to s vysokou pravdepodobnosťou ešte hitne. Tak, pohode sme sem došli a ono taká veľmi dobrá vec na tomto jaku je, sú práve tie aerodynamické brzdy, ktoré si môžete všimnúť, hlavne tá veľká, ktorá je nie úplne na spodku. Veľmi to totiž pomáha pri spomalovaní celkovo lietadla a je tu síce možnosť pristávať VTOL, ale ja to radšej nechcem riskovať, predsa len, sme tu len dvaja a treba nám ešte sejmu tornádko. Tak minútku paliva, typek letí sem. Dobre, letí sem, ide ma čakať. Máme to aj padák dokonca, takže pristávanie nie je absolútne žiadny problém a ak hej, tak stále si môžete pomôcť hover modom. No, my sme minulú bitku vyhrali, totiž ja som ani nestihol dojsť k tomu tornádu a typek ho sudruh 23 ho sejmula, takže máme tu ďalšiu bitku. Tentokrát som ale zmenil skin na klasiku, takisto ako mal Jak 38 svoj námorný skin, tak tu nám máme tento.
Takže nachádzame sa na mape Golanské výšiny a zase som si zobral ten istý loadout, pozostávajúci z ERiek a Tčka. Ono je možnosť si zase to meniť, môžete si zobrať ERka a Rka, ktoré zase nemajú už taký range, ale sú to radarovky, takže dokážete s tým robiť veľa vecí a hlavne nie ste obmedzovaní tým, že niekto dá nejakú svetlicu a náhodou tá strela to chytí a je absolútne garbage, takže v tom sú tie radarovky lepšie, pretože majú o mnoho väčšiu šancu trafiť, ak teda udržiavate lok, že proste ono to trafí. Ale zase na druhú stranu sami seba vystavujete a nie je to absolútne, že stealth vôbec. Ešte než sa dostanem k histórii, chcem poďakovať Sopel, Peťan, Fury, ako aj ostatným členom za podporu, veľmi si to vážim. Jakovle vždy veril, že Jak-38 je iba dočasné lietadlo vyvinuté na získanie skúsenosti s navrhovaním a vývojom vojenských letadiel typu VTOL. Ešte pred uvedením Jak-38 si sovietské námorníctvo želalo komplexnejšie lietadlo s väčšími schopnosťami ako práve Jak-38. Výsledkom bola projektová zmluva ponúknutá Jakovlevovi v roku 75. Požiadavka bola len jedna, a to protizdušná obrana flotily. Na rozdiel od svojho predchodcu sa malo jednať o mnoho komplexnejší projekt, pričom sa dbalo na to, aby práve staré Jak-38 vyzerali ako detské hračky oproti 141. Tak sa začalo pracovať na všetkých frontách. Stará 38 dosahovala maximálnej rýchlosti tesne na hranici Mach 1. Nová 141 dostala motor R79V300 s brutálnym ťahom 15 500 kilopond, ktorý umožňoval prekonať hranicu zvuku dokonca bez použitia prídavného spaľovania. Študovalo sa viac ako 50 návrhov. Jedným z kľúčových problémov bolo navrhnúť lietadlo s vektorovým ťahom a dodatočným spaľovaním. Uvažovalo sa aj o dvojmotorovej konštrukcii, ale upustilo sa od nej, pretože strata motora by pri pristátí viedla k okamžitému prevráteniu na stranu. Nakoniec sa rozhodlo, že najlepším usporiadaním bola práve jedna vektorovacia dýza umiestnená tesne za ťažiskom, ako aj vyhradené vertikálne náporové trysky umiestnené hneď za kokpitom. Značné množstvo času bolo vynaloženo na vývoj plochej obdĺžnikovej trysky podobnej tej, ktorá bola neskôr použitá na americkom F-35 Lightning. Takáto tryska fungovala ako vhodná pre zmeny konfigurácie potrebné pre vektorovanie ťahu aj nadzvukový let a umožňovala tenký plitký chvost. Nakoniec bola použitá kruhová dýza umiestnená medzi dvojitými ramenami podopierajúcimi chvost s dvojitou plutvou. Avšak najväčším kameňom úrazu u starej 38 bola jej manévrovateľnosť. Jakovlev sa teraz ale snažil približiť suchozemským stíhačkám SU-27 a MiG-29. Miestami ale stále pripomína šípovitý dizajn 38, čo je síce fajn pre zníženie odporu vzduchu, ale zasa má to negatívny dopad na manévrovateľnosť. Preto je vám teraz už na prvý pohľad jasné, že máme tu krídla, ktorých plocha je niekoľkonásobne väčšia ako u 38, čo je super pre množstvo výzbroje, ktorú tu môžeme niesť, ale aj manévrovateľnosť, pretože sa už pohybujeme v teritóriu stíhačiek 4. generácie. Tak ja sa tu znášam nad nepriateľmi a zdá sa, že nikto z nich si ma nevšimol, nič po mne nepáli, nič ma nelokuje a akurát nám sejmuli tu na druhá 29. A je tam ďalšia 29. Neviem, či to teraz nie je tá nemecká. Zdá sa, že nie. A dostal, už som sa bál, že to netrafilo. Tak máme tam ešte F-16, ešte po tejto vypálime T-čko. Nám už dostali iba ER-ka, tak dáme ER-ko po tejto F-16 a strácam. Ono tak, no tak, to sa mi nepáči toto. Zase sa to tak divne zakrútilo, tak ako minulú bitku pri tom Phantomovi, čo letel nízko. A ten Phantom letí úplne do teplých krajín, tak toho asi nechám. A má s touto F-16 ešte nevyriadené účty. A nemôžem loknúť, dobre, už tam mám 2 kiláky a dúfam, že to nemá, nejaké strely nemá a dostal kritický zásah. Tak už poje pod kytičky. Tak s 3 kilami minulú bitku sa teraz nachádzame na úplne novej mape Pyrené. Zase som si zobral tento nádherný afgánsky skin, ktorý tu napasuje mega dobre. To žlté a
vyzerá to super. Takže v podstate hrajem túto mapu úplne prvýkrát. V živote som ešte nevidel, takže uvidím, čo tu máme, ale prvý pohľad vyzerá naozaj super, obzvlášť na tieto high rank bitky, kde tu máme Fox 1, Fox 2 a niekedy aj Fox 3, ako aj F14 Tomcat. A tieto tu na hory a priesmyky, myslím si, že to bude super v tom, že sa môžete aj schovať, že keď už po vás niekto vypali, tak nie ste úplne že mŕtvi hneď, ale môžete sa schovať, máte šancu tu niečo vymyslieť a takisto aj prekvapiť nepriateľa, pretože ono, tie sovietské stroje, ktoré majú FLIR, tú kameru, tú infračernú kameru, ktorú síce nejak ako nepoužívam zatiaľ, ale skôr ten radar, tak dokážete celkom v pohode detekovať cieľe aj na väčšie vzdialenosti a nikto o vás nemá ani tucha. Takže, ak by pridali to War Thunderu ET, čiže Extended Range pre R27T, tak si myslím, že by to bol úplne brutál a možno ešte ak by odstránili tie markery, čiže tie markery by napríklad mohli byť len vtedy, ak niekto z teammateov ho má na radare alebo na nejakom senzore, alebo je doslova vedľa neho, že blízko. Pretože tak sa stáva, že typka spotnete kľudne aj na 10 kilometrov a vedia o tom všetci teammatei, takže mohli by to trošičku ako reworknúť na hlavne na tie vyššie BR-ka, kde máme už aj radary, nejaké senzory a mohlo by to nejak ako spolu fungovať. No, aby som dokončil históriu, takže keď Sovieti nepoužívali katapult ako Američani na svojich letadových lodiach, tak pre vzlet a pristátie sa využívali 3 motory na vznášanie v tzv. VTOL móde. Rovnako ako 38-čky aj motory dostávali vzduch cez 8 chrbtových klapiek. Dvojité tandemové dízy na riadenie reakcie boli umiestnené na koncoch krídel, zatiaľ čo otočná tryska bola umiestnená pod nosom. Časti vystavené nadmernému teplu z motorov počas pristávania boli vyrobené z titánu a najmenej 26% celkového lietadla malo byť vyrobené z grafitu alebo kompozitného materiálu. Z dôvodu nahromadenia tepla bolo vznášanie obmedzené len na maximum, a to práve 10 minút. Produkčná verzia mala byť vybavená rozsiahlou avionikou a zbraňovým balíkom vrátane Dopplerovho radaru, laserovej televízie na meranie vzdialenosti a mierenia, ako aj head-up multifunkčným displejom, ktorý pracoval v spojení so zameriavacím systémom raket namontovaným na prilbe, ako sa takisto nachádza na, už čo som hovoril, Bigový 29. Tento systém umožňuje pilotovi zamerať sa na nepriateľské letadlo otočením hlavy až o 80 stupňov spredu. Ja som vypalil T-čko, tá 29, dal flary a moje T-čko je gone. Tak ideme do dogfightíku, dáme tam ešte ER-ko, poď, toč, tak to veľmi netočí, no. Tie ER-ka, tak dostal, tak by som nechcel. A rýchlo zase späť dole, nechcem veľmi vytrčať. Tu nám bolo krásne vidno to, ako tam predali ten zameriavač, teda ak si niekoho loknete, tak vám to ukáže, kam strieľať. Čiže stačí placenúť ten marker, ten krúžok. Len čisto na lietadlo a presne tam ho aj trafíte. Teraz sa mi to mega moc hodilo, aj keď tu nám máme strašne málo náboj, nejakých okolo 130. Takisto 30-ka ako u 29-ky. No, avšak kvôli hospodárskej kríze a nedostatku finančných prostriedkov, kvôli ktorým dokonca Jakovlev v roku 91 uzavrel dočasné partnerstvo s americkou firmou Lockheed, avšak kvôli ďalej sa zvyšujúcim nákladom a nezáujmu pre export bol tento projekt nakoniec odstavený. Od začiatku vývoja až po jeho koniec tak boli postavené 4 prototypy, 2 z nich sú dokonca funkčné a je ich možno vidieť aj v múzeu nedaleko Moskvy. Ako som hovoril, tak tá výzbroj je rôzna. Môžete hrať stealthu, môžete skôr byť taký, že pistolník na divokom západe a chodí hedony, takže ak chcete byť nevidený a snajpiť nepriateľov vtedy, keď to nečakajú, keď sa plížite niekde horským priesmykom, na chvíľku vidíte hore, odpalíte jednu a rýchlo späť dole, tak si môžete byť istý, že nejedného nepriateľa nemilo prekvapíte tými T-čkami a týpek je down. Takže nachádzame sa v hangári, táto Jak 141 je úplne, to je tak zábavný stroj a celkom aj dobrý. Čakal som, že to bude niečo také, že horšie ako 29, že možno len to, že to má VTOL, to bude sa snažiť tváriť, že aký je to zábavný stroj.
ale ono to aj dobre točí a hlavne tie ERK-a a skrátka tie featurey, ktoré tu aj máme teraz po tom novom update, napríklad ten zameriavač, je veľmi dobrá vec, pretože tu máme 120 nábojov, čo je úplne málo. A takisto musíte šetriť aj protiopatreniami, pretože ich tu je málo, tiež 60. Ale ako ste všimli, tak nemal som problém, ak sa teda dostanete vôbec do dogfightu jeden na jedného, tak si môžete byť istí, že to určite, určite vyhráte. Dobre, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať a my sa vidíme na budúce.